Evet Yaşa. Ну, поте, поте. Сам рад, что сте пришли. Мам тут ваши вещи негде на столе, но где? А. Ага. Аж ти вздух застане тесне пред тварой. A skontroluje ti objem plúc, až ťa slnko zreteľne osloví. To je vaše. Dobré. Dobré. Takže? Myšlienka to nie je zlá. Ale čo si mi tam chýba? Skúste nastaviť krivšie zrkadlo svojmu súčasníkovi. A smelo. Hovoril som so šéf-redaktorom. O vašom otcovi. Bol to znamenitý človek. Škoda ho. Tu by som... Pozrite sa, čo tu toho mám. Same básničky. Berte ohľad aj na ľudí. Kto to bude čítať? Čomu ťa mať krásny kvet? Úloha osobnosti v dejinách je tam. ₽50 československých.
Meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu der heutigen Besichtigung vor unserem Stab. Ich freue mich, Ihnen zu zeigen, einige von unseren Moment. Und was kostet sie? Liebe Frau, Moment, ich bin 58. 58, 58. 58. Ist gut, gut. Also, ja, also dann ist, fein. Dann ist das Geschäft abgemacht, ja? Geschäft, Wibor, Geschäft, bitte. Pardon. Hier ist eine Predai. Was ist mit der Uhr? Links befindet sich eine. Wohin geht er mit der Uhr? Entschuldigen. Boczkaj! Mirbach Palast. Co blbneš? Mohli sme mať za ne 9 kg. Mehrere Besitzer bewohnten dieses Haus. Der letzte Besitzer schenkte das Haus dem Staat mit der Bedingung, dass hier eine Galerie errichtet wird. Mám im len jedno. Jak si sa tam vydrápal? Každý podľa svojich schopností, každého podľa jeho potrieb. Daj oheň. A čo ty potrebuješ? Čo potrebuje? Nestačí iba príležitosť. Čuješ? Ale ty? Čo si ty? Ty si není ani dobrý básnik, ani dobrý zlodej. Iba taký krádoš. Rob už konečne niečo, z čoho vyžiješ. Nikdy by som nechcel, aby môj kamarát dopadol... Lez dolu! A vy čo tu stojíte? Prosíte sa! Tak počkajte, zlezeš dolu, ja ti dám! A ten chlapčisko už druhý rok odpovedá na každý inzerát. No fanatik. Človek hľadá. Čo hľadá? No, seba. Na to sa vykašli. A daj radšej kšefty. Hodiny nepredám. Ani nič iné. Si ty ale sralo. A ty čo? Bývaš u mňa iba pár dní a už mi ideš rozpredať celý kvartír. Čo hovor už konečne o niečom inom. Už len tie tvoje kšefty. Hej, hej! Ale žiť lepšie to by si chcel. Vieš si predstaviť, čo všetko sme si mohli za tie prachy kúpiť? Dali by sme si zaviesť telefón. Telefón je drahý. Každý kontakt so svetom niečo stojí. A keď teba volajú... Kto by nás volal? Ľudia, známi. Dali by sme si vytlačiť vizitky. Múdro. Tú sílu, čo ťa stále ženie vpred. Tomáš! A prachy? Pár korún za vrátené mliečne fľaše. No moment. Krádoš. No poď, kým nezavrú. To je fajn. Smotanu? No to je pre mňa. €50. Ďakujem. Nie za čo. Naozaj. Chladené by bolo lepšie. Jaj.
whisky s ľadom. Skús to. Zavri oči a upí si. Chutí ako whisky s ľadom. Pil si už niekedy whisky? S ľadom? To je jedno, s ľadom alebo bez ľadu. A-a. Sadni si. Á, ďakujem. Tu mám taký neporiadok. Páčiš sa mi? Pardon, ja len toľko, že zabava pokračuje. Thank you.
kvapka. Ani kvapka. No nič. Dôležité je porozumenie. Porozumenie je láska. Stačí, že sme majšie vciera. Slnko vysie ako úfor z nájom. Vzťahujem sa k tebe na podnájom. Vzťahujem sa k tebe na podnájom. Máme skriňu plnú voda a piesku. Máme kolik, aby som bol presný. Máme kolik, aby som bol presný. Na začiatok netreba mať veľa. Stačí, že sme majiteľmi cieľa. Stačí, že sme majiteľmi cieľa. Stačí nám, že vieme kresliť doby. Vieme deliť doby dobré doby. Stačí nám, že vieme, že my máme. Odzavné dobré psa príde samé. A ťa slnko zreteľne osloví dohovoreným tajným slovom. Až vtedy ti to bude jasné. Vtedy uzrieš drôtený obzor, ktorý nemožno prekročiť a myslieť na niečo celkom iné. Paragrafu 19. To je všetko? Nie.
Veď to sú básne. Počúvaj. Mŕtvi koci riadia dopravu, pravdepodobne prší. Celkom nepravdepodobne a po tme. S prstom na kohutíku nervózne čakám na teplú vodu. Bude čo zmývať a zdá len krv a možno aj špinu.